to můžu sundat, tak mám plný žlut. Ahoj, vítejte v Potsdamy. Dneska jsem tady s Kubou a budeme se bavit o filmech. Si promluvíme o tom, jaký typy filmů vůbec existují a jaký druh je dobrý do začátku. Takže Kubo, jaký druhy filmů vůbec máme? No tak podle velikosti například, tak máme najskôr 35 mm, který je taká jakože úplná klasika, to asi všichni poznají. Rodiče na to fotili a tak. Potom je 120, čo je v podstatě medium format, čo je trošku větší negativ. A potom je large format, čo je teda úplně největší. A jaký film bys třeba doporučil do začátku? Tak na začátek asi bych som všetkým odporučil fotit na 35 mm, protože je to určitě nejlacnější možnost a asi se přitom lidé aj najviac naučia kompozíciu, ako to vůbec všetko funguje a potom možno časom prejsť na ten medium format. A v dnešnej dobe už veľmi málo ľudí fotí na large format, pretože je to veľmi drahé a je to aj dosť ťažké. Tie foťaky sú obrovské, takže asi tak, no. Kolik třeba takovýhle film stojí? Tak tento konkrétne je, to je Portra, čo je od Kodaku, čo je asi najznámejší film. Farby sú fakt geniálne. Kodak, legendárna značka, spolu s Fuji a ešte nejakými ďalšími značkami hlavný výrobca filmov. A tento konkrétny, toto stojí zhruba 8 euro, je to Portra 400. Môj jeden z najobľúbenejších filmov. Portra je vlastne profesionálna rada Kodaku a je to taký film, ktorý dosť odpúšťa, čiže ak aj Portru Andrix spoznete alebo Uvrix spoznete, tak to, ona to stále zvláda, je tam vysoká tá dynamic range, čiže ten film dosť odpúšťa a tie farby sú podľa mňa jedny z najlepších, aké sú. 8 euro se mi zdálo jako hodně. Jaký film bys doporučil do začátku? Do začátku asi by som išiel do niečo od Kodaku. Tá Portra predsa len je fakt drahšia a keď človek sa iba učí fotiť na film, tak to asi není úplne najlepšia možnosť. Čiže ja by som išiel do niečo ako je Kodak Gold 200, čo je v podstate film, ktorý neviem, ako je to v Česku a na Slovensku, ale tu v Nemecku sa napríklad predáva aj v DMK. Je to film, ktorý stojí asi 3 eurá. Jedna rolka má buď 24 obrázka alebo 36. A ty si ty filmy pak vyvolávaš doma sám, nebo jak to ako funguje tady to? Ideálne asi sa to najviac oplatí, keď si to človek vyvolá sám a naskenuje sám. Ale u tých barevných je to ťažký, ne? Tam, jako, tam si to asi nemôžeš jen tak vyvolať sám. To spíš tie černobíly. No, tie černobíly sú rozhodne ľahšie. Tam vyvolať černobíly film viac menej zvládne hoci, kto si to pozrie na Google. Jedine, čo tam je dôležité, dodržať tie teploty, ale ako hovorím, ono, treba si nakúpiť ten set tých chemikálií a tie sa môžu používať potom ďalej a ďalej. Ale otázka je, ono to trvá dlho. To vyvolanie ani nie, ale skôr to skenovanie, keď sa človek fakt chce trafiť do tých farieb, tak je to dosť ťažké. A čo je vlastne výhoda tých obchodov, kde vám ten film vyvolajú, aj oskenuje to, že oni to robia dlhodobo a oni presne vedia, ktorý film má aké charakteristické prvky, aké farby a oni to robia masovo, čiže im to trvá zlomok času to, yes. Čo by to trvalo mne doma. A kolik to tak stojí? Jakoby si niekde nechat vyvolat, řekneme, ten barevný film plus nejaký základní sken? Dosť sa to líši aj od krajín, aj od toho, že vlastne v akej kvalite to človek chce mať naskenované. Ono na Slovensku, čo ja chodievam, tak tam to stojí 6 euro alebo tak, čiže úplne skoro zadarmo v porovnaní s tým, čo je tu v Nemecku, že tu to stojí okolo tých 20 euro, ale čím je vyššia tá kvalita a čím viac človek chce tých vecí, ja neviem, napríklad ako contact sheet alebo takéto veci, tak tým viac to stojí. Tak jo, a další film, o ktorém si budem povídať, je medium format. Discovered that you're stuck in a blast of yesteryear. Forget all the problems, just for the moment. That is the kind of story you should see. Tady ty velký filmy, to jsou teda, ty jsou na medium format, 120 jsou, že? Ano. A jaký v tom je jakoby rozdíl mezi 35 a tady tím? V podstatě hlavní rozdíl, jaký v tom je veľkosť negatívu. Tu ten film je v podstate, nie je to rozdelené na framey, ako je to napríklad u tej 35, ale je to proste jeden pás dlhý a v podstate sa dajú na tom fotiť viaceré formáty. Ja neviem, tie formáty sú
6x4,5, 6x6, čo je v podstate štvorec, 6x7 a potom sú také aj, že ja neviem, 6x9 a to je v podstate už akože veľmi, veľmi široký. A když je to medium formát, sú ty filmy ako nejak ako väčší, sú ostrejší, nebo je tam ako iná hĺbka ostrosti třeba? Áno, určite, tak v podstate tým, že ten negatív je väčší, tak sa tam zmestí viac informácií. Tu môže na medium formáte človek fotiť na F4 a v podstate stále bude mať akože fakt, že veľké bokeh. Čiže tam veľa tých objektívov má aj, že minimálne F4. Tejto je třeba zase ta Portra. Mm-hmm. A kolik stojí tejto Portra na medium formát oproti teda tý 35? Fúha, to presne neviem, koľko stojí táto Portra, akože vymýšľal by som si, ale niekde okolo tých, ja neviem, 7-8 euro tiež. Čiže nie je to až taký rozdiel, ale v čom je rozdiel je, že sa na to zmestí oveľa menej fotiek. Čiže človek, keď fotí na 6x4,5, tak sa sem zmestí 16 fotiek, keď fotí na 6x6, tak sa sem zmestí 12 fotiek, keď fotí 6x7, tak sa to sem zmestí 10 fotiek. A kolik stojí to vyvolání? Předpokládám, že je to asi dražší, to vyvolání i ten scan taky? Ano. Scan neviem právě, že či je drahší, ale vyvolávání je určitě drahšie. A jaký bys doporučil zase do začátku, protože ta Portra si bude zase jeden z těch nejdražších. Jasné. Tak ale keď už člověk začne fotit medium formát, tak by tam samozřejmě už by mal něco o tom fotení vědět, čiže já si myslím, že tá Portra, to je taká klasika, že tam s tým človek nemôže ísť, že farby sú super. Potom ďalší populárny film je od Fuji 400H, to je tiež super film. Čierno-biele, Ilford HP5, to veľa ľudí fotí. Ja osobne mám rád Ilford, že jak sa to volá, XP2 tuším, to mám celkom rád. Záleží. A kolik takový foťák třeba na tu 35-ku stojí, co bys doporučil? Asi do začátku asi nejaký point and shoot, to je asi nejjednodušší. Buď point and shoot, alebo nejaký SLR. Je tam strašne veľa možností. Záleží primárne, že čo s tým človek chce fotiť a čo od toho očakáva. V dnešnej dobe sa dá kúpiť aj zrkadlovka za, ja neviem, 20 eur, hej? A tiež bude v pohode. A potom čím človek viac o toho chce a čím viac začne o to zaujímať, tak zistí, že presne čo by chcel a tam fakt záleží, tam môže stať ten foťak 20 eur, môže stať 2000 eur, 3000 eur, 4000 eur, čiže fakt záleží. Ale čo by som ja odporúčil úplne, že na začiatok, tak by bol asi Canon A1, alebo A1 program. Klasika. Hej, klasika, akože ešte možno z tých zrkadloviek Nikon F3. Ale záleží, tam je strašne veľa možností, či človek chce rangefinder, či chce SLR, či chce point and shoot. A aký proste formát chce, čo na to chce fotiť, záleží. Myslíš si, že do začátku je jako point and shoot dobrý třeba ta Miu 2? No, Miu 2 je dobrá, aj keď jako v posledných rokoch ta cena fakt, že stúpla, že teraz, ja neviem, stojí medzi 200-300 eurami. Ale tak pořád je to jakoby na tý levnější stránce, no, asi, když to srovnáme s těma kontaxama, s těma jašikama. Hej, tak to určitě, tak. Podľa mňa Miu 1 je super foťák, kde sa zohnať za 70 eur a fakt sa s tým človek môže vyblázniť vôbec. Na začiatok s tým filmom je to fakt dobré, aby človek aspoň zistil, že ako to vyzerá. Myslí ho to vôbec bude baviť. Áno. A jaký foťáky osobne používáš ty? Jak, jakoby na 35-ku, tak i ten medium. Jaký máš rád, jaký používáš, jaký filmy používáš nejčastejš? No, tak ja som prešiel vlastne cez veľmi veľa tých foťákov, väčšinou to bolo, takže som chcel vyskúšať, tak som niečo kúpil, pofotil som s tým chvíľu, predal som to ďalej, lebo som zistil, že to není úplne, čo by som chcel, ale teraz by som povedal, že mám viac menej všetko, čo som chcel. Ja som vlastne dlhú dobu fotil na medium formát, ale ma to prestalo baviť. Je to drahý taký. Je to drahé, je to otravné, tí foťaky sú oveľa väčšie ako sú tie 35-kové. No. A je to také, fakt, že do štúdia super, ale na bežné chodenie všetko v podstate okrem, ja neviem, mami je 6, mami je 7, je podľa mňa úplne nepoužiteľné na normálne chodenie. A ja teraz fotím na Contax G2 a Contax T2. Ten stojí třeba kolik? No, toto stojí, ja neviem, 1500 eur, čo je akože fakt dosť. A není to vec, ktorú by som akože odporúčil amatérom alebo zo začiatku kupovať. Keď som si kúpil prvý point and shoot na film, keď som vlastne začal fotiť na film, tak som si kúpil foťak za 10 eur. Jasne. Je to takový 1DX proste filmový. Je, no, ja sa práve rozhodoval medzi Leicou M6 a týmto. Mne osobne teraz asi najviac vyhovuje ten 35mm film, aj to, ako to vyzerá, aj počet tých obrázkov a všetko, čo sa toho týka, mi to asi vyhovuje najviac. Samozrejme, medium formát je super, large formát je tiež neskutočný a keď ešte si niekto spraví drum scan, tak to sú neskutočné fotky, tam ten detail je fakt geniálny. A ohledně medium formátu, jaký používáš, jaký máš rád, nebo jaký jsi měl? Tak já jsem začínal na medium formátě s Mamiou 6-4-5, čo doteraz je jeden z mojich nejoblíbenějších foťáků, to je
ten formát mi fakt vyhovuje. Potom som fotil na Mamiu 7, to bolo tiež super. Na Hasselblad som fotil na rôzne foťaky, ale fakt tam záleží, čo človek do toho foťaku chce. Že tá Mamiya 7 je fakt taká, že to je rangefinder, to človek zoberie, dá si to na krk a proste chodí s tým celý deň a dá sa na to úplne v pohode fotiť. Čo napríklad s Hasselbladom alebo s Mamiou RB 6-7 alebo RZ 6-7. To nosíš v tom kufru, že jo? No proste to nosíš v kufri a keď to máš v ruksaku, tak chodíš takto celý čas, takže no, to jasne. Záleží, fakt záleží, na čo to človek potrebuje. OK. A sú ešte nejaké ďalšie informácie, ktoré by lidi, ktorí by chtěli začínat jako by s focením na film, měli vědět, nějaký jako fakt důležitý začátečnický informace? Tak akože ešte jedna vec, čo ma tak napadá, je, že pri tých filmoch sa rozdielujú akože na také dva primárne typy, a to je slide film alebo color negatív. A pri tých slidoch je strašne dôležité, že tam musí človek fakt, že nie je to, ako som spomínal predtým, že nie je to ako tá portra alebo ako tie negatívy všeobecne, že odpúšťajú, že tam fakt človek musí mať tú expozíciu úplne, že presnú, ináč tie farby vyzerajú zle, tak a už aj potom v post-processingu to nezachrániš, lebo ten detail tam proste není. Akože na začiatok určite by som odporúčal ľuďom radšej si dávať v tých prolaboch vyvolávať fotky, lebo potom budú sklamaní z toho, keď im to doma nevyjde tak, ako si predstavovali, že to vyjde. Inak ja teda za sebe v Praze doporučuji hodne Fotoškodu a pak je ešte takovej Fuji obchod, ktorý je naproti pedagogické fakulte v Praze, tak tam vám to doporučuji. Tam sú priateľné ceny, majú tam studentské slevy a tak. To je pro dnešek asi všechno. Jakubovi děkuju. My se uvidíme spolu v druhý části, kde vezmeme ten 35mm film trošku víc do detailu. Následně ve třetí části budeme mluvit o medium formě. Doufám, že vám to nějak pomohlo a my se uvidíme příště. Mějte se krásně, zatím, čau.